Treba mu podvihnúť kus. Hýbaj. Ja to zdokumentujem. Choď mu pomôcť. Nedám to nikde, len toto. No utekaj. Na internet. Na internetu nepôjde, čo si. Poď, chytím mu ruku. No, No poď, stávaj. ešte kus. No stávaj. No. Dobre? Nespadneš? Nespadne? Kde ideš, dole? No, običi, že by som mal ísť hore. Ale, počúvaj. Ja som do spadneš. No. Trím sa dajak. Tak ty nepôjdeš domů do piči. Nepôjdeš domů. Nepôjdeš domů. No. Ale do piči, tak sa, nakde sa tak zabiješ. Oddychni si, alebo sadni si, alebo čo. Teraz si spal. No. No vidíš, no. Oddychni si kus. Čo? Koľko si? Kamarát. Jak ty sa voláš? Pekne. Jano? Hej. No. Když takto spadneš do piči a tak... Do piči, daj mi pokoj, kurva, jednu jebnem do piči. No vidíš, no. No. Chceš robiť pomoc a už si kokot. To je. Postavil ťa zo zeme. Ale... By si mu mal ďakovať. Pre mňa za mňa, rob si, čo chceš. Pre mňa sa aj zabí. No, keď si taký. Keď si taký frajer. Ale ty mi môžeš oblídať kokoty. Teraz škár do piči, ma nejeb do piči, bo te zoberiem do piči ťa. Do luftu ťa vyhodím. Kokot pojebaný cigán do piči. To čo si mu povedal? Tak by ťa postavil zo zeme. Do piči ťa napím do piči, banek a polamem kokota. Mňa bude hlava boleť. Poďme hrať. Dole. Zabijem bastardo pojebaný. Hej. Možno ja. Ja ma nechci s tebou ísť do piči. Chlapci do piči. Čo? Skinheadi do piči, ty kokot by ste mali negroch do piči, rezať do piči za radom. Ale tak ja nie som skinhead. Ja nie som skinhead. Za radom do piči, rezať do piči. Banda! Chod domov. Cigánska skurvená! Chod domov. Skurvené! Rák tam jebe na ten groch do piči. Pane. Aj, domov. Ja? Kurej do piči. Mňa budú... Mňa! Jeb na to.
piči, peknej jsem.